Zdravíčko ľudia, moje meno je Komikso a vítam vás pri dnešnom vlogu. Mám na vás hneď dve veci. V prvom rade, prvá vec, čo je, tak ma neskutočne mrzí to, že teraz tie videá nevychádzajú vôbec. Má to jednu jedinú príčinu a to je to, že neviem sa do toho nejako proste dokopať. Keďže sa do toho neviem dokopať a neviem ma nič ani také dobre napadnúť, tak proste nechcem to video robiť na silu. Nechcem vydať len jednoducho hlúposť, ktorá sa podľa môjho názoru potom ani nebude nikomu ľúbiť, keď sa to nebude ľúbiť mne samému. A druhá vec, že potrebujem vyskúšať vlastne kameru, ktorú som si zapožičal od Gabka. Zatiaľ zapožičal, možno ju kúpim, uvidíme ako to bude točiť, uvidíme aké to bude kvalitné, aké to bude obraz a zvuk a všetky tieto veci. Ak to bude kvalitnejšie ako je na môj foťák, na ktorý teraz nahrávam. To je on. Tak by som ju, túto kamerku rád potom od Gabka nejakým spôsobom kúpil a nech máte aj vy troška takúto lepšiu kvalitu toho za prvé zvuku, za druhé obrazu a chcem to proste posúvať troška ďalej. Takže uvidíme ako to pôjde. Až pri strihaní tohto videa samozrejme uvidím, či to je dobré, či to je zlé. Mám taký dojem, ale že obraz bude troška treba upravovať, ale po úprave, po nejakom tom renderi by to možno hádam aj vyzeralo dobre. Dobre ľudkovia, toto je také fakt kratučké video, len aby ste vedeli o tom, že proste jednoducho končiť s týmto nechcem. Ale nemám proste nejako teraz momentálne v sebe takéto, dá sa povedať, nadšenie. Nechcem, aby tie videá boli jednoducho robené na silu len kvôli tomu, že mám pravidelné vydávanie, ale bude to o hovne. Takže tí, čo vydržíte na tomto kanáli, dúfam, čo najdlhšie, tak vám strašne pekne ďakujem. Čo sa týka tých predchádzajúcich videí, ako sú priznania Žiarčanov, priznania Zmrdov, tie priznania Žiarčanov, to bolo úplne, že ako vystrelené do vesmíru. Normálne predtým sme mali tak maximálne 200 zhliadnutí, no ani nie, do 200 zhliadnutí. Dneska keď som pozeral, tak priznania Žiarčanov majú 770 zhliadnutí, takže wow, úplne opadávam z toho. Dobre ľudkovia moji, toto by bolo na tento vlog všetko. Ak sa vám videjko páčilo, tu dole nezabudnite nehať like. Kľudne toto videjko pozdieľajte, robte s ním zlo, ale však, veď vy viete. Čauko.